Aj na jeseň máme kopec práce. Tu za nami je ten priestor, ktorý by sme chceli skrášliť. Ale žiadané spestrenie. Teraz som tu jesenom období, to naozaj celé hrá farbami, ale len dočasne. Bude vidno až na jar. Založíme tam záhon. Bude v dvoch úrovniach, pretože chceme, aby ho mohli domáci dokonca vnímať aj z domu. Nová záhrada. V nedeľu o 15.50 na Jojke.